OK, dobre. OK, ľudia. Práve ideme si zahrať Steel Brain. OK, sme na tom istom serveri. To je dobré. Ahojte ľudia, tu je Luky. Hovorím tentokrát do tvojho videa. Ja tu mám dve legendárky. Super. Toho Krabrakadabra. Áno. Abrakadabra. Abrakadabra. Hej, ty mi čo chceš ukázať? Abrkcem. Dobre, dám si na to, aby si mi mohol sem chodiť, ale nebudeš mi nič kradnúť. Balerína kapučina. Toto ti kúpim. Čo? Kúpil som ti balerínu kapučinu Legendary. A ešte diamant plus. A to je ďalšie, tu je Leonel kaktus ide. No, zober si tu balerína kapučina, si zober. Zoberiem ti aj Leonel kaktus ide. Koho ukradli? Teba kradnú. Čo? Teba, akože nie, že ty ma okrádaš pekne. On mňa vychol. Kto? Nie, ja ho budem. A ty si nič nespravíš. Kto, čo? Poď preto. Poď si zobrať, môžeš zobrať aj Leonel kaktus jedného. Toho už mám. Ale budeš mať ďalšieho, aspoň budeš mať Legendary viac. Dober si, budem ťa chrániť, ok. Počkaj. Choď k mojej bejske. Radšej a tu chráň. Choď rýchlo po nich. Hej! Idem ti pomôcť. Ich. Viem. Mám ich. Zavri si bejsku. Follow mi vstup, daj toto. Daj allow friend, aby som mohol výjsť. Ok, dík. Teraz tu zase zamkni si, ok? Aby tam nemohli ti chodiť. Keď mám otvorenú bejsku. Zato mi kradne šéf Krabrakadabra. Ja už mám 3 legendárky a to som len na tomto serveru. Ty špiny hnusné. Kamo, špina mi tu išla. Kamo, špina tu iba kradne. Kamo, jedna týpka tu iba kradne. Ani si nekúpuje nič. Iba kradne. To sú proste špiny, no. Dám si toto, no. Ja mám... Dám toto, no. Počkaj. Ja už mám vlastne 4 legendárky. Hej, máš asi otvorený bejsku. Nemám. Ja tak to je ináčne. Ukradnem mi. Tung sahur. Tvoje bejsky niekto kradne. Nie. Nie. Pomáham ti, idem ti pomôcť, dobre. Choď dávrej bejsku. Ja rýchlo zatváram. Ok, ja mám takú jednu veľkú rýchlu vec. Toto sú moji dobrí títo. Najlepší. Najdrahšieho tu mám toho Flamingera. Počkaj, niečo ti urobím. Čo? Choď, tu stoj. A stancuješ. A kde si to dá, a kde sa to dá kúpiť? To musíš robiť veľa rebic a potom to musíš kúpiť. A ako sa mám spraviť rebirth? Musíš mať nejakých... Tripy. Ale toto, ale nedávaj si, ale ja by som to radšej, že som tebu nerobil. Čo? Keby som tebu, tak som to nerobil. Bo na toto, na túto diskovec, by som musel urobiť aspoň 5. Ukradol ti dombo? Viem. Poď mi pomôcť! Kde? Veď poď mi pomôcť! Teraz už som tu. Poď mi pomôcť! Som tu. Už všetci mi to ukradli! To tak dlho trvá.
Troppi troppi. Strawberrelli flamingelli. A čo ti stále ide tá pesnička? Duš, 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 duš. Nie wiem. Kúpil som ti ďalšieho. 3, 2, Chef Crabra-Cadabra. hej, mi to syklo, alebo čo? Kúpil som ti ďalšieho flamingelli. Flamingelliho. Je to Ty, tvoje? no, asi si nemal Wi-Fi. No čo napáda sa na mňa? Je tu veľa voľných. Asi budeš možno oproti mne, to budem dúfať. Čím? Aby sme si mohli nie. pomáhať? Tak ja sa odpojím a vyskúšam sa napojiť, ok? Aby sme boli pri sebe? Ja, aby sme boli oproti sebe. Labubu, labu, labu. Max, môžeme byť pri sebe. Vedľa seba. Je vedľa, proste oproti, no. Kde si? Napájam sa. Nie. Nie! Mne tu už tak dokradol. Kde si? Vieš, som sa... Nie, si tu. Kde? Ja som, skoro oproti sebe. ja som tu, ale ty si kde? A ja som tam. Oproti skoro. Ok. Strawberry flamingelli. Počkaj. Môžeš. Kamo, ja nič nemám. Prečo nič nemáš? Ja mám ani bejsbolku. Hej, kedy už bude tripy tropy? By tebou by som to nerobil, potom všetky brainoty, ktorý máš, ti zmiznú. A nebudeš ich mať, a budeš mať málo peňazí. Keď by som bol tebou, tak by som to nerobil. Teraz, hneď. A kedy si to mám spraviť? Neskôr. Však ja mám ale pri Rhino veľmi Toasterino. dobrých. Áno, pri veľmi dobrých. Rhino Toasterino. Áno, ale keď dáš to rebic, tak ono ti všetky tí dobrí zmiznú. A nebudeš mať ich, chápeš? Ok. Ja idem urobiť niečo, musím presunúť. Idem presunúť bavarinu cappuccino. Nubini pizzanini. Ja tu ale nemám už ani miesto. Tak niektorých môžeš predať. Dobre. Bye bye. Asi vypustím. Asi je dobrý. Nie! Ako ti kradne? Nie, len to som to dal vynúť. Som to počítal. Toto je rare. Toto je rare. Boneka. Tralalelo tralala ambalabu. A ty čo mu kradneš? Tralalelo tralala. Kamu toho ja chcem. Tralalelo tralala. Trala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Ja ťa budem... Zabij ho, musíš ho zabiť. Musíš mi pomáhať. Kamu, teraz je... Kamu! Nie! Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Nie! Nie! To on má aký silný rukavice. To sa dá s tým spovedať silnejšie rukavice. Áno. Kamo, ja mám teraz 28 miliónov. Ja som chcel trala. Ja som už mal toto. Budem počať ešte. Sigma boy. Ja mám Sigma.
A ty choď preč. Sigma boy. Sigma boy. Sigma boy. Zober si Sigma boy. Sigma On ti boy. zobral. Ti to zoberú. Sigma boy. Zober si Sigma boy. Ono... Nie, nevadí. Nech si ho. Kamo! To je pre mňa aj tá nízka. Ja sa musím... On to predal. Pomôž mi. Čo ide? Monster mi kradne. Nie. Nie. Buchni ho. Nubini pizzanini. Buchol si ho? Buchol si ho? Jo, búchame. Teraz. Neukradol mi? Nie. To je moja bojska. Či? Ja, nie. Kde je moja bejska? Tak to vyzerá zatiaľ. A vôbec čo mi kradol? Ja aj Burbalovi mi kradol. Kamu zasa mi zmizlo. Kamu zasa mi to zmizlo. Zasa mi zmizlo nahrávanie. Či? Nie. Ja neviem. Kamu, ja niekedy to není vidno. Nie. Však ja mám otvorenú base. Kradne ti niekto niečo? Nie. Našťastie. Ja mám hore všetko mythical. Hore mám všetky mythical. Hore. Hej, na druhom poschodí. Ja sa len kúkam. Hej, ok. Pozbieram si. Tu máš bombardíra, Dilo. A tu mám Rhino Toštorino. Počkaj, tak spraví... Tak mám spraviť ďalšieho brillianta. Bombardino krokodilo. Ale toho sme nenašli. Bombardíro krokodíl. Toho sme nenašli. Raz bol taký krokodíl. No, bolo lietadlo maximálne tak. Ja aj krokodíl. Sigma tu je. Co? No tak to mi chce kradnúť. To a ten krokodíl Že to seklo túto. bol pri lietadlách a v druhej svetovej vojne ho nemali kúsky na lietadla, tak ho mu pripevnili o to hlavu. A tak vznikol bombardíro kapučin. Choď, rýchlo, ja si za tebou. Chcem ti pomôcť. Ako ti niečo kradne. Ja viem, A kde je? u mňa. A prečo si ma buchol? Na mňa zase dalo si. Som asi ja tam nechťal, prepač. Chcel som dať jemu. Tak to mi kradne. Ja by som ich tak prefackal. Bum. A ja. Ja som možno prefackal. No idem stále. Ja ho budem stále. No problema. Už takto budem mať pláckať. Tu máš. Sorry, nechťa som ti dal. Nevadí. Dal som aj jej, aj tebe. Ja mám dvojitú slabku. Sorry? No už sa zabilo. Kúknem, či dole není nikto. Není, okej. Stále máš tú ľubu. Jaj? Vlastne ja mám otvorenú. Rýchlo. Tam je toto. Dun. Dal som ti nechtiac asi? Či nie? Nie. Tu je bikus, dikus. Bikus. Berry, berry, bikus, dikus, To je slabé. To je slabé. Bri, dikus je slabý. Haha. Ja som ho predbehol. A ty mi čo vyhrozil? Čo? On mi tu vyhrozoval. On ma nemala rád.
Nikto sa nemá rád vlastne, čo? Glorbo frutto drillo. Ježiš, len tento nie. Glorbo frutto drillo. Ja to neviem. Vyhrávam. Glorbo frutto drillo. Glorbo frutto drillo. Kam on má hore frigo kamelu. Mám aj glorba. Glorba, frutto drillo. Čualalero. Ja už mám 4 legendárky. Super. Kvôli mne však. Toho druhého plamienka som si predal. Ale mám ho za lepšieho. Za viacej Glorbo zraného. frutto drillo. Glorba, frutto drillo. Glorba, frutto drillo. Patapim. Ja mám neviditeľný plášť a trolím svojho kamaráta. Čo? No, Tým ja... nie teba. Druhého, iného. Roberelli flamingo. Mateja. Nepoznáš. Kamarát zo školky. Pre istotu si zamknem. Ja teba netrolím, nechápeš to? Ja trolím mojho kamaráta, ktorý sa na mňa napojil. Jaj, dobre. Teraz sa asi aj odpojil. On tu už není. Sme tu traja, 4 sme tu. Kamaráti? Nie, 4 toto. Na serveru. Kamo typkyňa tu má. Počkaj, teraz musím spraviť. Glorba, frutto drillo, patapim. Ty sem nejdeš, neopovažuj. Ja si vodom počuť. Viem. Bombardiro crocodilo. Ja idem mať tiež bombardíro krokodílo. Ok. Choď rýchlo. Choď. Sorry. Nevadí. Odpálil som bhovku. Ja už mám veľa legendárov. Tak aká je najhorší? Tento. Šéf karabína. Ja som len šťastný. Ja mám mýtika. Tak to si ja premiestím, lebo to je iba mýtik. Pandaccini bananini. Pandaccini bananini. Ja mám takú poéziu. Poznáš Glorba frutto drillo No, a bombardíra krokodíla? no, poznám. To sú krokodílovia. Čo keď sú to bratia alebo rodina? Tu ide zase flamingeli. Strawberry flamingeli. Ja už si týchto predám. No vás nepotrebujem. Našej spoločnosti. Máš odomknuté? Ja viem, ja som hore a čakám. Im takto prídeš? Hej. A... Aj. Poď, vyjdi von. Tak. Potrávil som ťa? Poďme, nie. Tak, kto ti krádne? Kde je ten týpek? Zamkni si bejsku. Už nemáš toto. Tento ti kradol. Kto? Túto typek. Za 5, 4, 3.
Typkyňa vlastne, no. Asi dávam reset, no. To není, že škoda. Ty musíš na ňu čakať, ty musíš proste toto. Ju tam obťažovať stále. Nech proste toto. Nech ti dá ho naspäť. Nájde sa ďalší. To nie je, že nájdeš si ďalší. To je veľká potupa, ak ti niekto niečo ukradne. To vieš, to by si mal vedieť, nie? Hej, ona tam má môjho bombardíra. Veď to vravím. Je vedľa teba. Poď preč. Počkaj. Vravím to. Idem obťažiť. Tu je. Berber Patapim. Dal som jej čedli. Tu je. Sorry. Tak kto mi kradne. A ja teraz s ňou idem bojovať do krvi. Vráť mi môjho bombardíra. A potom to nechám. Tento mi ukradol pandačiny, bananiny. Tak. Teraz ti na... Dievča nemá šancu vyhrať. Dement. Ona mi ho ide vrátiť alebo čo spraviť? Čo znamená ten stroj? Neviem. Počkaj. Nie, rýchlo, prosím. Zasa sekund. Čo to znamená? Keď mám odovnúť bejsku, musíš ma rýchlo pustiť. Daj si respawn. Rýchlo. Poď si tu. Ja. Veď tam máš bejsku. Zamkni. Mia. Ty si mi ukradol. Neukradol, to je moje. Kebyže ti ukradnem, tak toto. Tak by ti to písalo. A čo je to? To je moje z mojej bejsky. Ešte tohto si tam dám. Alebo ho sem položím. Salamino Penguino. Kamo? Nevadí, no. Chimpanzini Bananini. No už to nevadí veľmi. Jaj. Tak ja mám otvorenú sandwich. Sorry, Ja som jej ja som ešte od teba. Borbaloni Luliloli. kapibare, lokokosy. Nemám. Musíme tady chodit. Ještě tady jdeme. TTT Sour. Ty sahur. Na pizzu. Veď aj tam je Wi-Fi, aj tam môžeme natáčať. Zabudol si? Jaj? No. Počkaj, ja som povedal aj kvôli jednej veci. Kvôli čomu je? Ja som si predal prehrota a ja som ho chcel dať do stroja. A čo sa dostaneme, keď ti tam dáme tých 4 brainrotov? Ja neviem.
Ja som tam nedal žiadneho. Ja tam dám šimpanzínyho. Tento je ten je dobrý šimpanzíny, bananiny. Daj tam napríklad, napríklad kaktuj to poto. Tu je kaktuj to poto, toho si zober. U teba? Nie, tuto je, skáčem. Cacto hippopotam. Tu je toto, salamino penguito. A tohto si zober, salamino. Salamina si zober. Salamino penguino. Nie, však to nemá byť Sigma Boy. Nemusí byť Sigma boy. Kámo, to je tesné. To je tesné ako krava. Do riti. Ja furt musím robiť jednu chybu. Akú? Dal som si ho zase na predaj. Sa musíš dať to krab. Krad. Lucky block. To ja chcem. To ja chcem. Teraz sa ideme Lucky block. pretekať. Nie. Nie je môj. Nie môj! Nemám už ani milión takmer. Yes! Vyhral si ty nad nami všetkým. Hej. Vidno. Potom si ho otvorím a budem mať mythical. Yes. Som tak rád. Lirilarila. Orkalero, orkala. Toto video je už nejaké dlhé, má už 26 minút. Čo ti dáva? To je ešte dlhšie. Koľko má? Kúpim sa? Neviem. Má menej. Nie viacej ako to. Za 10 minút musí byť. Sa môže otvoriť. Kamo! Bananita dolfinita. To má ešte 10 minút. OK, tak za 10 minút ľudia sa uvidíme. Teda zatiaľ sa majte. Čus. Ľudia, taká jedna piča. Prepáčením. To ukradla jednu vec. No dobré, Lucky Block nám pekne ukradli. No nevadí. Čo? Nie, nemá. Ona ho má z toho stroji. Som ti vravel. Proste typkyňa mi ho ukradala a dala ho do stroja. On sa odpojila tá svinka. Free spin za 4, 3, 2, 1. Ľudia, ideme si zatočiť. Free spin. A ja mám. Čo je to? Toto už som mal. Toto je veľmi dobré. Áno, a ja. Kom Má zatvorenú base. do prčic. Loričky. Mne sa najviac týto páčia. Kde si? Nejaký dobrý. Za minútu bude legendary. Za mythic bude za 6 minút. Láva, tento je láva. To chceš si zober, tento je láva. Tum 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 sahur. Ale je to láva, je to nenormálny level. Ani Gangster nenormálny Gangster toto. Futera. Vec. Hej, Gangster Futera. s typkom tu ešte bojovať o ňo. Gangster Futera. Pomôžem ti. Gangster Futera. Chodte. Ďakujem, že si ma odkopol. Tim Cheese. Floriflora. Orangutini ananassi. Chcem mať ďalší secret. Tohto orangutína asi nebude mať miesto toho Lucky Blocka. Otvorenú blízku máš. Čo? Otvorenú blízku máš. Hej, zavri sa. Mne sa nedá zavrieť. Prejdi potom. Prejdi po... Však ja som tam. Ty stojíš na mieste. Hýbeš sa.
Na mieste. Seká ti to. Prejdi cez... Dobre, no dobre. A daj, aby som tam mohol chodiť, hej. Je tu zelené, aby bolo. Že aj ja to mám, hej. Neboli takí istí. Ale ty necháš Mythika? Na Mythika nebudeš mať. Čo? Na Mythika, ako to, že... What the hell? Zober si toho Gold Sigma Boy. A lava. Ani nie je to sa nič nejde zrazu. A mám 81 milión. A než ako mu... Ako to? You need... Cappuccino assassino. To nechápem. Ja viem. My nemáme miesta. Nemáme miesto. Preto nám to nejde kúpiť. Typek. On mi chce dať čo ukradnúť. Ok, už tu má miesto. Bandito Idem ti povrito. pomôcť. Tu je u mňa. Tu máš? Tu máš v pohode? Tu ani nie si sa Nie, dobre, ja si tu. Čau, som tu. Som tu. Počka. Prepáč. Ona mne dala všelijaké. Ja som dal na teba. Obidva ste bacon boli. Položím som... Ďakujem, že si ma zbil. A ty si na mňa dal toto Alden. Som dal aj na neho. Ja čo teraz? Ja teraz idem byť k stene. Keby budeš potrebovať pomôcť, tak zavolaj, ok? Potrebuješ pomôcť? Ešte nie. Nie. A teraz zamknú. Dobre. A ja odok túto bejsku. Ja budem mať Mythika, ok? Ale na Mythika nebudeš mať asi. Mám 4 milióny. Bože, Mythiky sú... To ti nestačí. Niektoré Mythiky sú aj za toto. Hej? Nie, že za 5, za 10 aj miliónov. Hej, tak dúfam, že to príde. Komu tento nejak rýchlejšie vyrába. O koľko? O 74. Normálne asi menej. Kam to je Floriflora. Floriflora. A má to väčšie peniaze, to chcem predať asi. Kúknem. Nie, mama. Predám láva, Floriflora, predám lera, láva. Kam toto je toto? Dal patifero. Ja počkám si na Mythike, potom ukončím video. Tu je rybka. Čo? Minút? 33. Ty koľko? Gangster Futera. Ty máš koľko minút? Ja myslím, nenačúvaj. Tu máš Legendary Leonel Cactusely, ak chceš. Čo? Tu leží Leonel Cactusely. To. Tu, no, ja by som bral. Ja by som to bral. By som to žral. A bral. Bonica, ambalabu. Bonica. Necháš Čo? Moreku. Ambalabu? Lávu? A potom si ju zoberieš? Boneca Ambalabu. Nie, ja som... Ale možno som aj nechať. Nie, zober si ju. Všetky, čo budem mať lávové, teraz dve. A jedno niečo musím predať. Tak ja si to zoberám. Hej, teraz rýchlo ber. Za chvíľku. Kudne ber si. Boneku ambalabu. Za 30 sekúnd. Viem. 33. Ten pokrátko bude kto spávať. Tu je Rainbow, to si zober. Čo?
Rainbow. Tuto Numbedy pizza není. Je to komun, ale je to dobrý. Rainbow. Aspoň budeš mať v indexe takého Rainbow. Ja mám v indexe Rainbow. Ja mám v indexe Rainbow ten cheese frula. A to je všetko asi. Kamo, tu je Sigma Boy, lava. Sigma Boy. Cavallo virtuoso. A Sigma Boy je tento. Legendary, nie? A pretože si ešte nezobral Trujemero Trujičina láva. A toho si choď zobrať. No, zober si tohto. A teraz, no. A môžeš si zobrať ešte aj láva Trujemero. Ok? Mojej bejsky. Či nechceš? Tu je láva Trujemero. Mne to je jedno, bo to je komunka, takže... Svinina Bombardino. To ja chcem svinina. Svinino, ešte plus za Rainbow. Svinina Bombardino. Asi pravdu nie. Berry Berry Bicus Dicus Bombicus. Už mi tu krásne kráča Rainbow Svinino Bombondino. Yes. Mám Svinino Bombondino a teraz ho idem predať. Som predal Svinino Bombondino. A Rainbow Plus. Aspoň bude mať v indexe Rainbow. Berry, diku, berry. Toto? Čo? Sagura. Tu sa hovorí, to je o ničom. Toto sagura. Nechcem. Maximálne tak tic-tac sahur. Vieš, čo je tic-tac sahur? No, to je kravica. Ale mal by si vedieť, kto je tic-tac sahur. Koľka sme tu na serveri? 5. Tam nikoho nekladem, keď mám nekladenú do kráľa. To je vtipný. Dobre, spovedal som, že kde bude mytik, tak to vypnem. Takže ľudia. Na 2 minúty bude legendárka. Dobre. Ľudia, dneska sa s vami idem končiť. Tak sa majte. Takže ty ideš dať Blacklist? Kamo. Vypnúť mi to proste nejde. Tak ľudia, dneska. Dobre? Mne to asi tiež smýšľa. Tak dneska sa majte. Nie. Tak. Čau.